Ahojte a vítajte pri ďalšom videu s magazínom Touch IT. Ja som Ondrej Macko a dneska sa nachádzam v Banskej Bystrici. Mám so sebou vizitku Enigma Audio Showroom dlhá 8 v Banskej Bystrici a mám informáciu, že za mnou sa nachádza showroom, kde je možné prezrieť si naozaj kvalitné zariadenia pre reprodukciu zvuku a takisto aj obrazu. A to pre všetkých, to znamená nie len pre ten úplný high-end, ale zároveň sú tam aj veci, ktoré si môže dovoliť prakticky ľubovoľný človek. Mňa už čaká pán Peter Kliment, aby sme zistili, čo všetko sa vo vnútri nachádza. Nech sa páči, poďte so mnou, idem sa pozrieť, čo všetko ponúka Enigma High Fidelity Audio Focal Powered by Name. Welcome to heaven, to som asi správne. Fajn. Dobrý deň. Dobrý deň. Ondrej Macko. Kliment Peter, teší ma. Dobrý deň. Počul som, že máte najlepší zvuk v okolí. Tak, to dúfam, že áno. Aké máme možnosti? Čo mi môžete predviesť? Ja by som chcel, chcem si užiť svoj čas doma tak naplno. A chcem, aby som mal také optimálne prostredie u mňa doma. Ja vám aj ukážem, alebo popíšem, že ako reálne môj dom vyzerá a že by ste mi tak predviedli, čo tak môžem dosiahnuť u seba doma. Vidím hlavné značky Focal Powered by Name. Áno, Focal, máme tu Name, tu máme potom ďalšie značky Audio Hungary, Torrens a v podstate kopec ďalších, ktoré si potom môžeme ukázať. T+, samozrejme nesmieme zabudnúť. Akú to má vlastne plochu celá táto predajňa? Celý priestor má 450 m2. Je to rozdelené na tento hlavný showroom, potom máme tú časť, ktorá je venovaná vinilom. Predávate aj platne? Áno, aj platne. Máme aj v podstate e-shop zameraný vyslovene na predaj vinilov a v podstate iných médií. Volá sa to, že LPčko.sk. LPčko.sk? Áno. A má to pekne rozdelené podľa ABCD. Super. Čiže tu si vlastne zákazníci môžu prísť osobne aj popozerať nejaké tie platne. Všetky tieto, ktoré vidíte, tak sú samozrejme aj potom na tej stránke lpčko.sk. Môžeme ísť na to, aby sme si vypočuli, hádam, už aj nejakú prvú zostavu. Toto vyzerá pekne. A máme aj pohodlné kreslá, to asi musí byť. V podstate celá táto miestnosť je rozdelená na viacero takých sekcií. Vpredu sa pozeráte na kino sekciu, kde vlastne vieme si odprezentovať celé kino. Taká zaujímavosťou je, že jedno celé kino tu máme zabudované komplet v strope. Čiže ten, kto nechce mať priznané reproduktory, tak tu vám vieme odprezentovať, ako môže vyzerať také celé domáce kino na komplet bez káblov, zabudované v strope. Nevidíte žiadne reproduktory, žiadne káble, všetko je to čisté. Čiže to si potom môžeme tiež v krátkosti ukázať. No a potom sú tu vlastne dva priestory. Jeden priestor je zameraný na také drahšie stereo zostavy. Potom tu máme priestor, ktorý je zameraný na lacnejšie stereo zostavy a sluchátkový kútik. Výborne. Ono je tu aj gramofón, takže ono to bolo o tom, že máme to LPčko.sk a zároveň teda možnosť, ako si všetko vyskúšať. Áno, presne tak. Takže tu pred sebou máme stereo zostavu. Ja som sem prichádzal s tým, že niečo takéto budem mať a hneď som si to aj pustil. Áno. A vyzerá to, že to hrá akože z môjho pohľadu fajn. Nehovorím, že sa nedá dostať možno, že ešte lepšie, ale takúto nejakú zostavu by som chcel možno, že aj doma. Čo by som ja vlastne mohol od vás kúpiť, aby som dostal takúto kvalitu zvuku? No, v prvom rade za každým, keď príde nejaký zákazník, tak potrebujeme vedieť nejaké počiatočné informácie od neho, a to je, aká je veľká miestnosť, aký žáner preferuje zákazník a v podstate kopec ďalších nejakých takých tých drobných informácií a na základe toho my potom vyšpecifikujeme danú zostavu. Samozrejme veľmi podstatné je aj nejaký ten budget, že koľko má na to zákazník pripravené a na základe toho vytvoríme nejakú celú zostavu a povieme si potom úplne presne, že čo treba ako zapojiť a tak ďalej. Ja mám pravouhlú miestnosť, zhruba tak 4x6 metrov, dosť veľkú. Mám tam sedaciu súpravu, nejaký konferenčný stolík a chcel by som to počúvať tak, že naproti mne by bola táto zostava, aby som sa na ňu pozeral, vyzerá to celkom pekne.
a preferujem také, že Pink Floyd, trebárs takúto hudbu mám rád. Pri stereo zostavách nie je problém, tam v podstate tie káble nejakých veľa nie je. Pokiaľ máte nejaký all-in-one systém, tak ten all-in-one systém, tam už máte všetko v jednom, čiže tie kabeláže sú skryté viac menej už vnúka v tých telách tých jednotlivých komponentov. A danú tú zostavu, ten all-in-one systém, už len prepojujete potom napájacím káblom na 230, nejakým ethernetovým káblikom tenkým, prípadne môže to byť zapojené bezdrôtovo cez Wi-Fi a reproduktorový samozrejme kábel, to je celé. Dobre, potrebujem teda 2 reproduktory, to tu vidím. Áno. Potom potrebujem asi by som chcel aj gramofón, lebo stále mám rád platne, takže určite. Potom chcel by som možno, že z CDčka prehrávať, určite z mobilu prehrávať. Čo na to ešte potrebujem z tejto zostavy, ktorú tu vidím? Z tejto zostavy potrebujete vlastne len jeden systém a to je buď Unity Star, alebo Unity Atom, alebo T plus A receiver. To sú v podstate zariadenia, ktoré majú všetko to, čo ste spomenuli v sebe. Čiže máte tam zosilňovač, streamer, prevodník, CD prehrávač. Všetko to už obsahuje v sebe, čiže nepotrebujete nič iné, len tento daný prístroj a zapojiť ten daný prístroj na dané reproduktory. To je celé. Focal Powered by Nime. Áno, to sú vlastne, Focal Powered by Nime, to sú obchody, kde sa dá toto kúpiť. Je ich pár po svete, New York, Londýn, Praha, Banská Bystrica. Takže tuto máme, vidím veľký televízor. Ja som človek, ktorý rád testuje televízory a zároveň si to aj vychutnáva a tak by som to hneď povedal, že ak chcem mať dobrý televízor a zároveň dobrý zvuk, tak potrebujem k tomu aj niečo externého, čo dokáže urobiť naozaj dobrý zvuk, lebo reproduktory do televízora kvalitné sa až tak veľmi nedajú. Jasné, nie je to kam zmestiť, takže je to logické. Každý chce mať tenký televízor a dobrý zvuk, ale to veľmi nejde. Takže tu máme subwoofer a soundbar, teda pod týmto televízorom. Keby ste mi mohli celkové povedať, že ako je vlastne konštruovaná celá táto zostava, na ktorú sa tu pozeráme. Jasné, no máme tu momentálne 2 zostavy kinové. Jedna zostava je pre zákazníkov, ktorí chcú mať priznané reproduktory. A to sú v podstate tieto čierne, na ktoré sa momentálne pozeráme, tie podsvietené. A potom ďalšia zostava, to je zase pre zákazníkov, ktorí chcú mať všetko skryté. A jedná sa o zabudované reproduktory a celé domáce kino, ako tu vidíte, tak je zabudované priamo v strope. Čiže vrátane aj predných reproduktorov a centra. Jediné, čo je priznané, tak je priznaný subwoofer a je to vlastne zapojenie Dolby Atmos. Čiže aj v takýchto priestoroch, relatívne maličkých, ako tu máme, a je to taká bežná obývačka 25-30 m2, viete mať zvuk ako v reálnom kine Dolby Atmos. Takže ten priestorový efekt by tu mal byť zachovaný. Vynikajúce. Ak sa bude pohybovať osoba na obraze, tak to budem cítiť aj vo zvuku. Samozrejme. No, výborné. V podstate tí zákazníci je optimálne, pokiaľ prídu predtým, ako sa robí buď nejaká prerábka, alebo ako sa začne stavať a už tej projektovej dokumentácii treba s tým rátať a navrhnúť v podstate optimálne rozmiestnenie reproduktorov, kde budú rozmiestnené, aké budú inštalačné hĺbky jednotlivých tých reproduktorov, kade kam pôjde tá kabeláž a tak ďalej a tak ďalej. Čiže je to na takú dlhšiu debatu a treba sa fakt porozprávať dopredu, lebo už potom, keď je to v nejakom štádiu, tak už sa ťažko potom niečo mení. No, pán Kliment, ja by som chcel aj možno, že nejakú takú, ako ste tam spomínali, ten budget. Aj takú zostavu, že by som zase aj niečo, tak povediac, aj ušetril. Existujú aj takéto nejaké riešenie? Samozrejme, nemáme len drahé zostavy, máme aj úplne zaplatiteľné zostavy pre úplne, jak sa hovorí, že pre bežných smrteľníkov, čiže toto je presne taká zostava, na ktorú sa pozeráme. Sú to tie základné reproduktory, nejaké základné all-in-one systémy, nejaký základný gramofónik k tomu. Takže dá sa u nás vyskladať akákoľvek zostava. Či už ultralacná alebo ultradrahá, nie je problém. Čokoľvek. No, dá sa povedať, že ono to vyzerá celkom dobre, tak povediac. Samozrejme, že my si to tu vyskúšame aj čo sa týka toho, ako to hrá. Ale ten konkrétny zákazník, ten si môže sem prísť, vyskúšať si, aký je rozdiel medzi tým, keď zaplatí viacej a tým, keď sa snaží ušetriť. Aby sa on mohol potom rozhodnúť, že ako to vlastne, čo vlastne chce. O tom to je táto miestnosť aj celý váš predvádzací priestor. Jasné, presne je to o tom, že v podstate sú tu tie reproduktory, ktoré sú
nejaké tie základnejšie, na ktoré sa pozeráme, potom vlastne prechádzame na také drahšie a potom je ďalšia miestnosť, kde máme také tie top zostavy. Tu sme myslím, že skončili a vy ste mi sľubovali ešte nejakú najkrajšiu miestnosť. Poďte, nech sa páči. Poďte, nech sa páči. Ideme na to. Ahojte a vítajte v Enigma Audio. Toto je miestnosť, ktorá je vytvorená špeciálne na to, aby ste si vychutnali kvalitu zvuku úplne naplno. To, čo vidíte, sú reproduktorové zostavy od spoločnosti Focal. Je to Utopia, najvyššia modelová značka, zároveň kompletná výbava k tomu, aby ste dostali kompletný zážitok, aký si chcete naplno vychutnávať. Tak ako ja. Tak to už vyzerá parádne. Keby ste nám mohli povedať, čo to tu vlastne je. Vidím, že to má také ako keby rebrá. Skoro ako keby som bol vo vnútri nejakej ryby. Áno, je to v podstate špeciálne upravená akustická miestnosť. Robili sme ju na mieru, má to 200 kubíkov a je špeciálne upravená presne na tieto účely, na stereo posluch. Čiže robili sa tu dosť výrazné akustické úpravy. Ako si môžete všimnúť, tak v podstate tu sú také čalúnené časti, za tým sú akustické materiály a pred nimi sú takéto z masívu, zo škárovky sú robené rebrá. Je to tiež ručná práca, ktoré majú za účel tiež napomôcť tej akustike, slúži to ako difúzor a zároveň ako aj rezonátor. Môžeme aj pripraviť tú miestnosť, takže by sme boli ako tak povediať úplne sústredení na našu hudbu. Ja to tu aj zavriem, aby sme boli úplne oddelení od vonkajšieho priestoru. A vy ste hovorili, že máte aj taký spôsob ovládania inteligentnej domácnosti. Áno, máme tu ovládanie cez Control 4. A je to v podstate takýto displejík, cez ktorý si vieme ovládať celú túto miestnosť. A nie len túto miestnosť, ale v podstate aj ďalšie miestnosti. Vidím teplotu, áno, aktuálny čas, kúrenie, scény, chladenie. Presne tak, čiže v podstate viete ovládať tam čokoľvek. Klikneme si napríklad na scény a dáme si príchodovú scénu a v rámci tej príchodovej scény sa nám celý ten priestor upraví. Napríklad zatiahnu sa nám závesy, upravia sa svetlá, upraví sa klíma a v podstate kopec ďalších vecí sa tu vie nejakým spôsobom upraviť na základe toho, čo tam naprogramujeme. No výborne. Takže takto sa vlastne úplne oddelíme od vonkajšieho priestoru. Áno, presne tak. Na starosti vonku zabudneme. Tak a môžeme sa sústrediť na hudbu. Máme pripravené všetko to, čo je pre nás v dispozícii. Ja viem, že pôjdeme hlavne k tejto vlajkovej lodi. Už teraz vidím hľadiska rozmerov, že toto je to, čo nám doslova vyrazí dých, ale ešte venujme pozornosť tomu, čo tu vlastne máte v tejto časti miestnosti. Tu máme také nižšie triedy, i keď ťažko povedať, že nižšie, lebo aj tak sa bavíme o tých top zostavách, ktoré momentálne ponúkame v tomto priestore. Jedná sa o modelový rad Focal Utopia Scala a sú zapojené na elektroniku T+A, tiež HV séria, ktorá patrí k tej najvyššej modelovej rady. Je tam konkrétne multiprehrávač, integrovaný zosilňovač a zdroj. T+A to je nemecká firma? Nemecká firma. Focal je francúzska firma a je to zapojené, ako som spomínal, na káble od spoločnosti Wireworld. To sú Američania. Ale môžeme ísť sa pozrieť na to najlepšie, čo tu máte. Toto je asi miesto, ktoré bude to najlepšie, takže ja ho s dovolením obsadím a vychutnám si konečne tú kvalitu zvuku, ako som si vždy taký prial. Tak ja som si dopočúval svoju obľúbenú hudbu. A musím povedať, ono to vyzerá naozaj tak, že na takomto niečom som to ešte nikdy nepočul, napriek tomu, že mám ako dostatočne kvalitné slúchadlá, ale toto má taký priestorový efekt, ako keby som bol v centre tej hudobnej skupiny. Na čo sa vlastne pozeráme? Pozeráme sa v podstate na našu top zostavu, je to Focal Grande Utopia, je to ich vlajková loď a takisto elektronika T+A. Od nej máme tu tiež top modely PDT 3100HV, to je transport, SD 3100HV, to je prevodník s predzosilňovačom a monobloky M40.
Hlavne tie monobloky vyzerajú krásne a vidím tam tie elektrónky. Takže už len ten pohľad na to vyzerá veľmi, veľmi, veľmi dobre. Zároveň je to aj na tej zostave takisto od slovenského dodávateľa? Áno, tie stolíky sú tiež sú to Neo stolíky, je to tá referenčná tiež trieda od nich. Čiže celé, ako to tu vidíte, tak je to taká tá topka, ktorú tu máme. Plus samozrejme aj kabeláž, ktorá je z tej najvyššej rady od spoločnosti Wireworld. Je to modelový rad Platinum. A tie reproduktory ste hovorili, že sú ešte dokonca v limitovanej verzii. Čím sú špecifické? Špecifické sú tým, že je tam špeciálna dýha. Volá sa Zericotet a povrchová úprava. V podstate tá drevina, ktorá je tam na tých reproduktoroch, tak je limitovaná a je to endemit, ktorý rastie pri Mexiku na ostrovoch. Je v podstate len v určitom množstve, ktoré sa môže vyťažiť, čiže preto sú tie reproduktory také drahé, aké sú. Dobre. A táto špeciálna drevina ovplyvňuje tú výslednú kvalitu zvuku? Nie, je to len o tej exkluzivite ako takej, že v podstate máte drevinu, ktorej je hrozne malinko a je to niečo špeciálne. No celkové to je, ja si pamätám niečo také ako, že 5-pásmová zostava. Toto je koľko pásmové vlastne, toto vyhotovenie? Tieto sú 4-pásmové reproduktory. Je tam vlastne výškač, streďáky, basák a subbas. V podstate Grande Utopie, oni majú veľa možností, čo sa týka nastavenia. Každý jeden ten reproduktor má 1450 možností nastavenia. A presne tak, ako ste spomínali aj vy, tak podľa toho, ako ďaleko sedíte od tej zostavy, tak dokonca jednotlivé tie sekcie, ktoré sú, tak sa nakláňajú podľa vzdialenosti, ako ďaleko sedíte. Je tam taká špeciálna kluka a tou si vlastne polohujete tie jednotlivé sekcie, ktoré momentálne vidíte. Takúto zostavu, ako teraz máme tu v Banskej Bystrici, ona je v podstate špecifická, alebo teda exkluzívne takéto riešenie aj v rámci Slovenska celého, tak? Nie len v rámci Slovenska. Takéto zostavy väčšinou nevidíte ani v okolitých krajinách, čiže toto je taká top zostava a práve preto k nám chodia nie len ľudia zo Slovenska sa na ňu pozerať, ale aj z okolitých krajín. No dobre. Ak teda je tak, že celé Slovensko a možno, že aj okolité krajiny, ako je to vlastne s otváracími hodinami? Viete sa nejakým spôsobom prispôsobiť, že áno, chcem si to vypočuť a som teda vážny zákazník, tak viete to urobiť tak, že vidíte v ústrety? Áno, štandardné otváracie hodiny máme od 10. do 6. počas pracovných dní. Ale samozrejme, pokiaľ by bol nejaký vážny záujemca, tak vieme sa prispôsobiť časovo. No toto je samozrejme finančne predsa len niekde iné to riešenie, ale by sme vlastne sledovali aj to, že si tu vlastne kdokoľvek môže vybrať. To znamená, tá šírka tých vašich zákazníkov je naozaj taká, že od bežného človeka až do niekoho, kto je naozaj zamilovaný do kvality zvuku, tak? Presne tak, presne tak. Každému chceme vyjsť v ústrety, čiže či už štandardne nejaký ten začínajúci hifista k nám príde a chce niečo trošičku kvalitnejšie za rozumný peniaz, tak si vie u nás niečo vybrať. Ale samozrejme aj veľmi náročný zákazník, tak aj ten si tu príde na svoj. Zároveň videli sme, máte aj slúchadlá, máte tu predajňu tých gramofónov a takisto teda plná gramofónových platní a musím povedať, že je to také kompletné. Keď si zaželám niečo z vašej ponuky, čo tu momentálne tu nie je vystavené, viete to zohnať? Ne? Samozrejme. Nie je problém, vieme zohnať a snažili sme sa fakt, že čokoľvek, čo sa týka audiovizuálnej techniky, aby si tí zákazníci tu vedeli nájsť. Tak povedať, že tá hlavná sezóna vaša je nejako, ako je to sezónne, že ľudia si to treba skupujú pred Vianocami alebo v rámci roka, ako je to rozdelené? Nie je to úplne tak, že je to nejak delené. Je pravda, že v podstate pred tými Vianocami tí zákazníci prichádzajú vo väčšom počte a je pravda, že napríklad tie letné sezóny máme také voľnejšie. Vtedy sa skôr na nás obracajú rôzni integrátori, ktorí riešia prerábku nehnuteľnosti bytov a riešia, ako sme už spomínali, rôzne zabudované reproduktory, stavané reproduktory, outdoorové reproduktory alebo ozvučenie. A takisto riešime samozrejme, ako sme spomínali, aj tú domácu inteligenciu, čiže
Obracajú sa v tomto období väčšinou títo ľudia na nás, ktorí chcú napríklad riešiť celý ten dom alebo celé to ich zariadenie cez Control4, ako je napríklad značka, ktorá rieši práve tú domácu inteligenciu. Tak. Videli ste to spolu s nami. Krásna kvalita zvuku. Mne to doslova vyrazilo dých. Ak sa vám páčilo toto video, dajte prosím like a rovnako si skontrolujte, či máte odber na kanál magazínu Touch IT. Majte sa pekne, ahojte a dovidenia. To je ono, Enigma High Fidelity Audio.